zabezpečujeme v podstate kompletné celé konektívne spojenia, zabezpečujeme securitu, zabezpečujeme firewally, zabezpečujeme routere, ktoré robia ten internet, zabezpečujeme switche, ktoré robia LAN porty ako Ethernety, ktoré poznáte, a na záver zabezpečujeme samozrejme aj Wi-Fi pokrytie. Je to zaokrúhlenie 80 000 m2, nedá sa to presne nejakým spôsobom zmerať, lebo ten vysielač vysiela, koľko ho pustíme, takže zaokrúhlenie 80 000 m2, čo zabezpečujeme. Máme v podstate pokryté tie ako outdoory, vonkajší svet, to znamená tam, kde stoja ľudia, ktorí majú štandardné lístky, ľudia, ktoré majú VIP lístky a kompletný personál, či už sú to tímoví, nejaké týmy, či už je to oficiálny FIS zástupcovia, alebo sú to ľudia, ktorí vlastne merajú čas, ako časomiery. Každý má vyhradené svoje SSID, Wi-Fi-nové, má vyhradené pásmo, má garantované pásmo, tí, ktorí ho potrebujú, a tí, ktorí potrebujú orezať pásmo, tak aj tí sme orezali pásmo. To sú väčšinou ľudia, ktorí strihajú videá a ktorí by nám to vedeli nejak dať dole. To znamená, máme 26 Wi-Fi access pointov, všetko svietime Wi-Fi 6 štandardom, ktorý tu je už nejaké 2 roky. Je to 802.1 AX ako štandard tej technickej terminológii. Každý jeden prístupový bod znesie maximálnu prenosovú rýchlosť 2,9 gigabit per second, to znamená, že je to veľmi výkonné a jeden obslúži 1024 zákazníkov, klientov. Takže fixná konektivita. V lete sa nám podarilo natiahnuť 18 km novej optiky z Mikuláša, ktorá tu predtým nebola. Takže už sme tu na plne ako optický, z čoho sa napája jednak aj tento setup a jednak aj ten 5G-čkový vysielač, ktorý je hore na tej príhybe, ktorý budete vidieť. Zvolili sme rýchlosť konektivity 10 gigabit per second pre celé vlastne podujatie. V podstate kompletná celá sieť, ktorá je poťahaná po celom akváriáli, je o tejto rýchlosti, to znamená aj switch versus switch je pripojený cez 10 gigabit per second. Každý jeden access point, napriek tomu, že zvládne 2,9, môže byť maximálne pripojený 2,5 gigabit per second, to znamená, očakávame veľký nápor na tieto access pointy a sami sme zvedaví, čo to vlastne bude. Máme spustené grafy. Čo poďme na priehybu, tak tam bude prvá časť, kde bude veľký zhluk ľudí, akože bude fandiť pri trati. Potom dole na koliesku, kde je vlastne dojazd jazdkým, tak tam je ďalšia zóna s takými vytesanými akože pódiami. A potom dole na Bielej púti, tam kde budeme naskakovať na lanovku, tam je fanzóna pre tých, akože, ktorí nemajú nejaké VIP vstupy a gold vstupy. Takže, no a potom všade môže po Demenovskej doliny budú mraky, tisícky ľudí, lebo tu sa normálne bude lyžovať. Odstavia sa 3 trate, ale bežne akože zatiaľ čo svetové jaskyne fičia, tu môže človek prísť zaližovať si, takže my tu tak odhadujeme, že tých 20-25 tisíc ľudí tu bude, no a týchto musíme vykryť. Takže ostatní operátori to budú asi riešiť nejakými prenosnými mobilkami, ale my tým, že sme tu takí domáci, tak tie možnosti máme troška lepšie podporu. Čo je vlastne ešte taká zaujímavosť, a neviem, či ste to videli už, alebo ste to už ako nasnímali, ale sú tu na tie prírodné tribúny, ktoré vysekali do zjazdoviek, do čiernych zjazdoviek, urobili asi 100 stupienkov, počas vlastne v rámci celej šírky, kde odhadujem, že môže byť až okolo 5-6 tisíc ľudí. Bezpečnosť, čo musím povedať, tak samozrejme všetko je to zabezpečené. Máme tam firewally, ktoré majú všetky tie najnovšie funkcionality, sú plne licencované, chránia ľudí od antivírus, antimalware, zlé domény, hej, proste, ktoré sú nejaké botnety a vlastne phishingové, všetko to je chránené, to znamená, žiadny človek sa jasne nedostane do nejakej zlej situácie, že by klikol ako niečo zlé, vlastne mal by byť ako chránený. Samozrejme, pokiaľ nevyužíva nejaké mobilné pripojenie, máme nasadenú našu už upgradeovanú najrobustnejšiu, najsilnejšiu DDoS ochranu voči veľkým volumetrickým ako útokom. Vieme odolať my útoku o veľkosti 200 gigabit per second a je to chránené v podstate, takže aj keby náhodou
niekto chcel zaútočiť na toto podujatie, tak vieme odolať aj vlastne voči tomu. Aby sme boli si istí, bohužiaľ podarilo sa nám spraviť len 500 megové záložné ako riešenie, svietime rádiom až do doliny, svietime nie na ten istý bod, z ktorého ako napájaná tá 10 gigová vlastne konektivita, svietime ale vedľa neho, ktorý je druhý bod, ktorý je v ringu vlastne, 100 gigovom ringu, ktorý je na celom ako Liptove. To znamená, že keď nám padne optika, tak prepneme sa na tých 500 mega a pustíme len to, čo treba, tak aby sme mali ten zážitok všetci aj v tej telke. Okrem iného zabezpečujeme aj fixné vlastne z tých switchov connectivity pre všetky zahraničné médiá. To znamená, keď v mixzóne budú robiť nejaké rozhovory, tak to pôjde cez náš internet tiež. Takže to bude, je tam ORF-ka, je tam rakúske, nemecké televízie, švajčiarske televízie, dokonca švédske televízie tam sú. Máme tu na vlastne 6 nejakých lokalít, ktoré sme si rozdelili v tom dashboarde. Vidíte Priehyba, Luková, vlastne Happy End je to dole, čo vám pôjdeme ukázať. Grand Hotel, tam je tá akreditácia. Press Roomy, TMR je vlastne Kórový, to je Hotel Pošta a Koliesko, kde ešte stále stávajú momentálne VIP stan, takže ešte preto to je červené, aby ste vedeli, takže ešte ho ako nedostávali. Tu nám vidíme aj koľko, ktorá oblasť vlastne míňa dát. Áno, takže vidíme napríklad tu na tento Happy End, kde pôjdeme pozrieť, tak dneska vidíme, či vlastne včera v tomto čase sa tu diali nejaké prenosy, vidíme všetkých klientov, ktorí sú tam. Vidíme to rozbité na úplne ako drobné a samozrejme vidíme aj potom nejakú analytiku, že čo sa tam dialo. Tak aby sme z toho vedeli urobiť jednak nejaké reporty a jednak reporty pre náš účel, aby sme sa vedeli pripraviť na vlastne budúce ročníky a jednak aj nejaké marketingové vlastne podklady, že kde sa tí ľudia zdržiavali, čo robili, ktorá pretekárka ich až tak nebavila, že boli na internete, alebo keď streamovali na Instagrame, že ktorá ich bavila. Takže budeme vedieť úplne všetko o tom. Samozrejme, GDPR je zachované, vidíme len tie hlavičky tých paketov, ako my si nevieme pozrieť Office 365, že aký mail kto poslal, vidíme len aplikáciu. Presne tak. Jasné, prvá lokalita, videli ste, že my sme v Lani vypli 3G v novembri, ale všetci sa pýtali, že OK, vypnete 3G a čo s tými frekvenciami, tak tie vlastne použijeme na 5G a jasné, prvá lokalita na Slovensku, kde sme to urobili. To znamená, že to uvoľnené pásmenko, kde bolo 3G, náhlas dáta, je vlastne spojené s tým, čo využívalo 5G, takže vlastne ten ďalší sektor sa k tomu 5G pridal, takže je tu väčšia kapacita. A toto tu ostane. Presne, že dôležité možno povedať, že čo tu ostane, čo zobereme. Wi-Fi samozrejme akože demontujeme a zobereme, ale akože 5G tu ostáva na ďalších 15 rokov. To znamená, že to 5G a optika, čo sú v zemi a čo sú vysielače, to tu ostáva na ďalšiu letnú, zimnú sezónu. Takže áno, rozdelíme to na dve časti, takže sú veci, ktoré sme tu donesli na samotný víkend so Sveťákom, sú veci, ktoré tu ostanú ďalších 10-15 rokov, čo vám potom aj kolega povie detaily, takže to, čo tu ostane na tento víkend, sú robustné Wi-Fi, je tu 26 Wi-Fi, prefis centrum, press centrum, pre divákov, fanzóny, skrátka všade, kde sa budú ľudia hýbať. To je to, čo sme tu nainštalovali na tento víkend odíde. To, čo tu ostane, je táto anténa a vlastne optika, ktorá je tu vedená z Liptova, viac ako 18 km. Znamená, že to 5G, ktoré tu vidíte, tu ostane na ďalších 10-15 rokov a Robo vám povie detaily aj k tým Wi-Fi nám, aj k tomu 5G. Dobre, takže skrátke, čo vidíme, je 5G anténa, tá obávaná, ktoré sa ľudia boja, je pripojená 1 gigabit per second smerom do Mikuláša. Vie obslúžiť asi 5 krát viacej klientov ako štandardné vlastne LTE technológie a ponúka v podstate pripojenie celého areálu, ktorý tu vidíte. To znamená, dve takéto malé anténky vedia vlastne nasvietiť kompletne celú jasnú od zhora až dole. Čo sa týka Wi-Fi, tie sú pripojené 10 gigabit Ethernetom z Mikuláša, sú aj tu za nami, sú všade po celom svahu, v podstate obsluhujú public, obsluhujú VIP, obsluhujú kompletne všetky oficiality, či už je to Fiska, či je to timing, každý jeden bod vie v podstate prenášať rýchlosť alebo prenášať dáta o rýchlosti 2,9 gigabit per second, to znamená, že vieme obslužiť kompletne celý svah. Je to všetko chránené firewallmi,
novej generácie, je to zabezpečené aj proti DDoS útokom, takže to znamená, všetko je to poistené ešte aj backupovou konektivitou, ktorú svietime rádiom. Je to také rádio, je by to v podstate aj dole potom ako BTS-ku. Toľko v skratke. A jedna pikoška, presne jedna pikoška je, že prvýkrát jasne sme použili, niektorí ste možno zachytili, v Lani sme vypínali 3G a všetci sa pýtali, že čo bude s tou kapacitou, tak tú kapacitu využijeme na 5G a jasná je prvá lokalita, kde si to vyskúšame a nasadíme do ostrej prevádzky, keďže vieme, že tu bude rádovo 20-30 tisíc ľudí, takže môžu byť všetci na 5G, budú v tých Wi-Fi-nách. Tie Wi-Fi sú špeciálne označené, Robo, presne povedz, ktoré to sú. Jedna ešte vec, že to Wi-Fi svietime v podstate pôdorys alebo plochu o veľkosti 80 000 m2, čiže tak unikát. A vlastne SSID, alebo respektíve tie Wi-Fi svietia pre každú oblasť vlastné SSID, tak aby sa nebili tie oficiálne časti s tými ako publikovými častami. Toto je hlavný router, ktorý spája tú optiku do ako Mikuláša, tento horný. Keďže sa, nie že sa bojíme, ale chceli sme to poistiť, aby to bolo všetko ako redundantné, to znamená, dali sme si namontovať ešte rovnako dvojičku tých routerov, kde je ukončená tá primárna trasa, to ako optikou, ako som vravel, a záložná trasa, to je to rádio do toho Mikuláša. Presne rovnaké routere máme aj tu, keby sa náhodou niečo stalo, tak len prepichneme tie optiky tu na dole a vlastne fungujeme ďalej. Z toho ideme v podstate do, to je to jadro, to je vlastne stack dvoch switchov, kde vlastne, ak ste ešte nevideli, tak takto vyzerá 100 gigabitový vstup, alebo šachta, ako sa to volá vlastne odborne, kde sú napíchané všetky komplet switche po celom areáli, po celej zjazdovke a následne to prepojené tu na hore do firewall, ktorý je pripojený 2x20 GB smerom von a 2x20 GB smerom von. Príďte všetci do Jasnej, lebo tu bude zážitkov vrchom s podkom. Vítajte, Liptov treba zažiť, zlatí moji.